Profesionáli už dávno vedia. Na brúsenie hliníka alebo iných neželezných kovov sa používajú špeciálne brúsne kotúče. Tieto mäkké kovy majú tendenciu mazať a po krátkom čase spôsobujú zanesenie zrna bežných brúsnych kotúčov na nerezovú oceľ a oceľ. Z tohto dôvodu máme už dlho v ponuke hrubovací kotúč Rhodius RS24. Teraz je k dispozícii v rozšírenej verzii Extended. Hliníkový blok pre RS24 mal počiatočnú hmotnosť 1932 gramov a blok pre RS24 Extended 1826 gramov. Obidvoma hrubovacími kotúčmi vykonávame celkovo 5 minút brúsenia. Zmes zrn oboch kotúčov sa skladá z vysokokvalitného karbidu kremíka a korundu a je spojená špeciálne prispôsobenou fenolovou živicou na 3 plošných vrstvách tkaniny zo sklených vlákien. Pre RS24 Extended bola formula opäť optimalizovaná a okrem zmesi sa pracovalo aj na hladkosti chodu. To umožňuje efektívne kontinuálne brúsenie s o viac ako 20% vyšším úberovým výkonom. Nakoniec sme s modelom RS24 odstránili 106 gramov hliníka a s modelom RS24 Extended dokonca 136 gramov. V tomto prípade to predstavuje nárast o viac ako 28%. Vďaka za lajkovanie a zdieľanie. Predplaťte si náš kanál, aby ste nezmeškali ďalšie videá.